Ahoj, som Adrián z Akadémie dobrých inštalácií a toto video vzniklo v spolupráci s firmou Kontakt Simon. Dnes vám ukážem, ako namontovať termostat. Simon Go. Ak sa chcete dozvedieť viac o sérii ovládanej cez Wi-Fi a ovládanej na diaľku, navštívte stránku kontakt-simon.com.pl. Tento termostat vďaka zabudovanému vnútornému senzoru umožní udržiavať stálu teplotu vo vašej miestnosti. Umožňuje ovládanie vykurovania aj chladenia. Ovládať môžeš dotykovo na termostate cez bezplatnú aplikáciu Simon Go a dokonca aj hlasovo pomocou hlasových asistentov Google Home alebo Amazon Alexa. V aplikácii môžeš okrem iného nastaviť harmonogramy, aby si prispôsobil teplotu na vhodnú dennú alebo nočnú dobu. Pod tento termostat môžeme tiež pripojiť externú sondu, ktorá bude fungovať ako obmedzovač teploty, aby sa zabránilo prehriatiu našej podlahy. Tento termostat je napájaný napätím 230 V. A teraz vám ukážem, ako ho pripojiť. Aby nainštalovať tento termostat, je potrebné najprv odstrániť kryt, elektroniku a teraz môžeme pristúpiť k montáži káblov. Na zadnej strane máme svorky G1 a G2. Slúžia na pripojenie sondy, čiže k týmto svorkám G1 a G2 pripojíme sondu. Máme tu bezpotenciálový kontakt, ktorý slúži na ovládanie nášho nejakého vykurovania, kotla, podlahového kúrenia, klimatizácie. Čiže pod tieto bezpotenciálové styky pripojíme nejaké zariadenie, ktoré bude zapínané a vypínané. Tieto styky majú zaťažiteľnosť 16 A. Pod svorky N a L pripojíme napájanie a svorku IN. Je to funkčný vstup, ktorý podrobnejšie vysvetlím počas prezentácie aplikácie k tomuto termostatu. Teraz pripojím napájanie k svorkám N a L a ukážem, ako nakonfigurovať tento termostat. Po pripevnení termostatu do krabice najprv nasadíme RAM a potom elektroniku. Teraz pripojím napätie. Po pripojení zariadenia do siete na displeji vidíme vysielanú sieť Wi-Fi. Táto sieť je zobrazená preto, aby sme mohli ľahko identifikovať jednotlivé produkty. Zobrazená sieť Wi-Fi nás tiež informuje, že nie je zabezpečená žiadnym prístupovým heslom pred neoprávnenými osobami. Názov siete bude zobrazený, kým toto zariadenie nepripojíme k našej Wi-Fi sieti a nenastavíme tam heslo, alebo môžeme tiež vypnúť vysielanie tejto siete. Avšak, ak vypneme vysielanie siete pred pridaním zariadenia do našej siete Wi-Fi, nebudeme sa môcť s týmto zariadením pripojiť cez aplikáciu. Ak by sa však stalo, že omylom vypneme vysielanie siete a nebudeme pripojení k našej sieti Wi-Fi, musíme jednoducho resetovať zariadenie na výrobné nastavenia. Keď je zariadenie pripojené k sieti, na aktiváciu klávesov musíme ktorýkoľvek kláves podržať o niečo dlhšie ako 0,4 sekundy. Vtedy sa nám obrazovka rozjasní a vidíme jednotlivé nastavenia na displeji bez ďalšej konfigurácie. Termostat je už pripravený na použitie. Môžeme stlačením stredného tlačidla zmeniť jednotlivé režimy práce. Máme tu režim Comfort, Boost a Eco. S tlačením tlačidla plus a plus alebo mínus si nastavíme požadovanú teplotu, ktorá nás zaujíma. Ak chceme prejsť do režimu Eco, Comfort alebo Boost a v skutočnosti sú to teploty, ktoré definujeme z aplikácie, teda tieto teploty, teda teplotu Eco, ktorá je momentálne nastavená na 19 stupňov. Teplota Comfort, ktorá je v tomto momente nastavená na 21,5 stupňa, alebo Boost si môžeme nastaviť už pomocou aplikácie a tieto teploty vhodne definovať.
Teraz vám ukážem, ako pripojiť aplikáciu a ako pripojiť tento termostat do siete Wi-Fi do mojej domácej siete. Najprv musíme stiahnuť aplikáciu Simon Go. Ja mám ju stiahnutú na telefóne, takže to nebudem robiť. Ak používaš Android, nájdeš túto aplikáciu v obchode Play. Ak používaš iPhone, nájdeš ju v App Store. Po stiahnutí aplikácie prvá vec, ktorú treba urobiť, je ísť do nastavení a vypnúť mobilné dáta. Teraz prechádzame do nastavení Wi-Fi a musíme nájsť názov vysielanej siete Simon Go Thermo 56, to je tu. Kliknutím sa teraz priamo pripájam telefónom cez Wi-Fi k termostatu. Ak sa ti tu objaví, že pripojenie nemá internet, musíš to jednoducho potvrdiť. Je to normálny postup. Keď sa telefón s zariadením spojil, prechádzam do aplikácie Simon Go. A v tomto momente už môžem ovládať zariadenie. Kliknem na ovládanie zariadenia a hneď sa mi zobrazí obrazovka. Vidím, aká je teplota a mám tu takú správu: prebieha stabilizácia teploty. Odčítania teploty sa môžu časom meniť. Prosím, čakajte. Čo to znamená? Znamená to, že ak termostat pripájame prvýkrát, nebol dlhší čas zapnutý, prebieha v tomto momente kalibrácia tohto ovládača. Kalibrácia trvá približne 30 až 40 minút a po tomto čase bude teplotný senzor správne skalibrovaný pre tvoju miestnosť. V aplikácii môžete túto teplotu ešte presnejšie kalibrovať. Na tejto hlavnej obrazovke môžeme zapnúť alebo vypnúť termostat, môžeme si nastaviť požadovanú teplotu, čo bude náš manuálny režim. Môžeme zapnúť režim Boost, režim Eco, režim Comfort. Tieto teploty, ako som ti už povedal, režim Comfort je 21,5, Eco 19, môžeme ich samozrejme ďalej upravovať v nastaveniach. Teraz ti ukážem najdôležitejšie funkcie v nastaveniach. Prvá karta, názov a ikona, čiže tu si môžeme zmeniť názov zariadenia, zmeniť ikonu, ktorá sa nám zobrazuje na hlavnej obrazovke. Nastavenia zariadenia. Tu máme trochu viac vecí. Zvukové preferencie mám nastavené na vypnuté, takže v tomto momente pri kliknutí nemám žiadne zvukové signály. Režim zariadenia môžem nastaviť ako kúrenie alebo chladenie. Minimálna teplota. Na tomto mieste nastavujeme, akú minimálnu teplotu budeme môcť nastaviť na termostate. Zatiaľ čo maximálna teplota, tu na tomto mieste nastavujeme hornú hranicu nastavenia termostatu. A na tomto mieste preddefinované teploty. Teda tu máme náš ten režim Eco a Comfort, na tomto mieste si môžeme tieto teploty definovať, aké sa nám majú zobrazovať, aké majú byť. Potom máme režim výstupu. Režim výstupu, na tomto mieste nastavujeme, ako majú byť nastavené bezpotenciálové kontakty. Či to má byť výstup NO, čiže kontakty normálne otvorené, alebo NC normálne zatvorené. Režim tlačidla je tá svorka IN, o ktorej som ti predtým hovoril. Na tomto mieste si môžeme nastaviť, ako má táto svorka pracovať. K svorke môžeme pripojiť monostabilné tlačidlo, ktoré funguje na krátke stlačenie, zapína a vypína termostat a dlhšie stlačenie režim Boost. Po pripojení bistabilného tlačidla je možné termostat zapínať alebo vypínať. Môžeme tu použiť mechanický spínač alebo hotelový spínač. V monostabilnom režime na spoluprácu s bistabilným zvončekovým tlačidlom každé krátke stlačenie zmení stav na opačný. Dlhšie podržanie aktivuje režim Boost. Kladka, čas režimu Boost, čiže na tomto mieste nastavujeme, na ako dlho sa má zapnúť táto maximálna teplota v režime Boost. Čas kontroly je odstup medzi jednotlivými príkazmi riadenia, napríklad zapnúť, vypnúť vstup kontroléra.
Okno hysterézy nám hovorí o tom, v akom rozsahu bude fungovať termostat. Ak máme termostat nastavený na 22 stupňov a nízky prah spustenia máme nastavený na 0,2 a vysoký na plus 0,2 stupňa, v takom prípade sa termostat zapne pod teplotou 21,8 a vypne sa nad teplotou 22,2 stupňa. Senzor 1, senzor 2. Na tomto mieste nastavujeme naše teplotné senzory. Korekciu teploty môžeme urobiť. Senzor 1 je ten senzor, ktorý je zabudovaný v termostate. Zatiaľ čo čidlo 2 je to tá vonkajšia sonda, ktorú môžeme pripojiť k termostatu. Máme tu ešte funkciu, aký má byť stav po spustení, po prerušení napájania a bezpečnostné čidlo. Mám tu výkričník, pretože termostat sa ešte nenakalibroval. Pomiešali sme všetky tieto funkcie v nastaveniach zariadenia. Teraz prechádzam k pripojeniu a pripojím termostat k mojej sieti Wi-Fi, lebo pamätajme, že som stále priamo pripojený telefónom k termostatu, bez akéhokoľvek routera, bez akejkoľvek dodatočnej siete, takže teraz nájdem moju sieť Wi-Fi, ku ktorej sa chcem pripojiť. Zadávam heslo a klikám na pripojiť. Keď sa zariadenie pripojí k mojej sieti Wi-Fi, budem o tom informovaný správou pripojené a tiež sa nám zobrazí lokálna adresa, tak ako v tomto prípade s koncovkou 1.20 a v tomto momente je termostat pripojený k sieti Wi-Fi. Sieť Wi-Fi je pripojená k internetu, vďaka čomu môžem už na diaľku ovládať svoje zariadenie. Ostatné funkcie ešte stručne preberiem. Servisné pripojenie AP, čiže na tomto mieste si môžeme zmeniť názov siete alebo vypnúť tento prístupový bod. Ak tento prístupový bod tu vypnem, tak by som sa už k zariadeniu nedostal, ak by som nebol pripojený k mojej domácej sieti. Som už pripojený, takže by som to mohol vypnúť. Aby sa táto sieť nezobrazovala na termostate, je potrebné nakonfigurovať zariadenie s routerom a zadať heslo do zariadenia alebo vypnúť prístupový bod. V záložke harmonogram si môžeme nastaviť, kedy sa má termostat zapínať a vypínať v jednotlivé dni a hodiny. Môžeme si nastaviť rôzne harmonogramy podľa našich potrieb. Máme tiež kartu s upozorneniami akcie, čiže prepojenie s inými zariadeniami. Ak by sme mali takú potrebu, napríklad pri dosiahnutí určitej teploty zapnúť alebo vypnúť nejaké svetlo, môžeme vytvoriť takéto príkazy. V záložke ovládače pridávame ovládače zo série Simon Go, ktoré môžu slúžiť napríklad na zapínanie a vypínanie termostatu. Máme tu ešte dve záložky, čas a lokalizácia a aktualizácie. Stojí za to vstúpiť do záložky aktualizácie a skontrolovať, či tam nemáme nejakú novú aktualizáciu. Takže teraz vidíte, aký je tento termostat skvelý. Má veľmi veľa funkcií. Ďalkové ovládanie, pripojenie vonkajšej sondy, je naozaj veľmi pokročilý a veľmi moderný. Daj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ ahoj.